Toto je ZAPO, takže to, čo bude nasledovať, je iba pre vás, ktorý máte viac ako 18 rokov. Čakajte veľa zábavy, platené partnerstvo, umiestnenie produktov a language pomerne často za hranicou. Sit down s Veronikou. Dobrý večer. Slečna, ktorá sedí vzadu a začala spontánne jediná v tejto sále tlieskať. Vy ste navždy v mojom srdci. Ďakujem vám veľmi pekne. A teraz som si vypýtala ten potlesk a tak sa začne každá dobrá show. Pre moderátorku, pre hosti nevieme. Spomeň si na ten moment, keď si sa zahryzol do čerstvo otrhnutého jablčka. Alebo na moment, keď si sa naučil rozlišovať chuť rôznych odrod jablk. Napríklad odrodu Golden Delicious či odrodu Idaret. A teraz si predstav, že ten rozdiel v chuti môžeš opäť zažiť. Vyber si 100% jablkovú šťavu zo žitného ostrova od Kukónia. Jablka zo záhrady s rodokmeňom, ktoré ručne zbierajú a zastudené lisujú ich jablkoví nadšenci. Ako radi s humorom hovoria, zo stromu rovno do krabice. Šťava bez umelých farbív a sladidiel a bez straty vitamínov, ktoré sa prirodzene nachádzajú v jablkách. Klikajte na kukoniashop.sk, kde 100% odrodové jablkové šťavy nájdete v kategórii špajza. Sit down s Veronikou. Krokom tanečným prichádza Eva Kramerová, Evelyn. A ona naozaj prichádza krokom tanečným, takže... Dobrý večer, zapamätala som si. Sadaj, pán sa nepozeral zrovna, keď som ukazovala, nevadí. Tak pre vás, čo sa pozerali. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Počúvaj. Ja som na tebou uvažovala a uvedomila som si vlastne, že ty si pomerne veľmi v tom éteri aj sociálnych sietí, aj televízii, aj divadla, ale napriek tomu, že máš takú nejakú pre mňa nejaký level nejakého tajomna, takého niečoho, že neviem ťa úplne odhadnúť, že čo si ty za ženu. Tak... Vieš čo, každý deň som ja iná žena, okay. Veľmi hormonálna. Poznáme to, teda polovica publika asi, ale tak áno, mám aj svoje tajomstvá, ktoré nechcem dávať najavo a aj ja sa sama ťažko opisujem, lebo podľa mňa ja som takto hore dole akokoľvek. Vy máte podcast s Peťou Polnišovou, ktorý si tvrdila v rozhovoru, že je tvoja srdcová záležitosť, preto by som sa o ňom chcela aj dnes porozprávať, je extrémne počúvaný tento podcast. A je to naozaj také, že ja to vnímam trošku ako takú vašu vzájomnú terapiu, do ktorej pozývate posluchačky a posluchačov. Je, rozhodne. Neviem, či poznáte, máme podcast Ja opäť to bolelo. Pozná to tu niekto? Áno! Ježiš, ďakujem vám. To neviem, či nezačala tá, čo začala tlieskať vzadu. My ti všetci ďakujeme. Ale áno, vznikla to ako terapia po jednom takom akože rozchode mojom, kde, z ktorý som brala tak veľmi hystericky a dramaticky, ako teda každú vec vo svojom živote. A povedala som si, že není možné, aby som to jediná takto zle prežívala. A zistila som, že vlastne to v takom tom slovenskom éteri nikto nehovorí o vzťahoch tak nejak do hĺbky. Ani možno o sexualite tak, ani o vzťahoch. Naposledy peržičko, ale to vieme. Jak tak dopadlo. No. Bolo to dávno. A tak sme si povedali, že idem to spraviť a s Peťou sme zrovna vtedy obidve zažívali nejaké také vzťahové drámy a točili sme akurát jeden seriál, tak sme si boli také, že dosť blízke a presne sme to odštartovali a je to terapia pre nás a myslím si, že veľakrát pre všetky ženy, ktoré tam zdieľajú s nami, lebo však je to samozrejme anonymné, tak nejak navzájom si pomáhame, lebo si myslím, že to treba a že my ženy máme tú silu si takto pomáhať, lebo sa vieme poučiť niekedy aj z iných príbehov, nielen z tých svojich. A niekedy... Čo mne sa nedieje, lebo mne sa to musí stať častokrát, aby som sa poučila. Ak náhodou niekto v publiku klamal, čo si nemyslím, ale ak náhodou, tak máme tu aj takú krátku ukážku z toho podcastu. Mám brutálny príbeh. Môj priateľ je mega múdry a má super všeobecný prehľad. Vyhráva duel, riskuje všetky kvízy, na ktoré chodí. Jednoducho je mega inteligentný. Keď sme spolu začali chodiť, ma to strašne rajcovalo, že všetko vie, pozná odpovede. Momentálne po 4 rokoch mám naozaj nervy, keď si večer chcem dať k telke para orechy a požiadam ho, aby mi ich doniesol. Ja. Láska, donesieš mi tie orechy? Jeho odpoveď. Orechy nemáme, máme len para orechy, ktoré sú v podstate semená a obsahujú selen, ktorý by si nemala vo veľkých množstvách.
A už prevraciam oči a žeriem plné vrecko para orechov sama. V kúte. Čo v podstate nie sú para orechy, je to nesprávny názor, pretože v 19. storočí sa volali lúskance. Po latinsky paralis orechalis. Zreste moje lúskance. Tak áno. Ďakujem. Tak náš cieľ je ako keby spraviť, lebo veľa z našich podcastov, lebo sú tam samozrejme aj smutné príbehy, aj však to, že si poznáme heartbreak a zlomené srdce, čiže vieme, že nevždy sa nám chce smiať, ale ja si myslím, že ten humor takto tak akože nadľahčí a pomáha to nám všetkým. No. Mm-hmm. A preto si dovolím sa ťa pýtať aj na mužov, pretože teda riešite tých mužov v tom podcaste, inak by som nešla takto primárne sexisticky, že hneď žena prišla, sadla, nevydatá, 33-ročná. A kedy budeš mať deti? A potom, tak akože teraz už mám tých 33, čiže už by bolo, že včera neskoro niekoho stretnúť, pobudnúť s ním zo dva rôčky a už ísť, no ale uvidíme. Počkaj, sú tu nejakí muži zase v publiku, podľa mňa. Myslím si, že všetci boli donútení svojimi partnermi. Zasvieti sa a pozor na to. Vnímam to veľmi silno, že ten spoločenský tlak je na tie ženy iný. Že garantujem ti, že keď sa opýtam Jakuba Gulika, ktorý má podľa mojich informácií 32, tak nemyslím si, že tak často dostáva otázku, že kedy bude určite mať deti. Určite je to tak. Alebo kedy teda sa už nejak ako udá, vydá, bude riešiť nejaké takéto veci. Ako to ty vnímaš? Alebo lepší sa to? Lebo ja som otehotnila prvýkrát pred 30-tkou a veľa ľudí sa ma to pýtalo. Mm-hmm. Že vedia, ja som ešte v rozpuku, ruka hore, gaťky dole, všetko v poriadku. A ja som bola úplne hotová, že prečo sa ma takéto niečo pýtajú. A musela som sa s tým nejak vnútorne spracovať si to. Vnímam to, vieš čo, lebo ako keby vnímam to vtedy, keď ja sama na seba dávam tlak, že už je čas. A ja viem, že to není z mojej hlavy, ale viem, že je to nejaký priamy alebo nepriamy tlak zo spoločnosti, lebo a jednak aj vidíš tých ľudí, ktorí sú v tvojom veku, ale zároveň mi sa chce ešte žúrovať a nechce sa mi ešte úplne to tak hrotiť. Čiže určite je to tak, že ja si myslím, že bohužiaľ, tie ženy to majú ťažšie v tomto. Aj v tom, že či si single, že preboha si single, že ako keby som mohla byť kompletná iba s nejakým mužom, čo si myslím, že veľakrát tak nie, lebo som kompletná, aj keď možno niekedy nepôsobím, ale som kompletná aj takto, že je to ako keby taká nutnosť. A pre mňa je hrozne dôležité akože komunikovať aj tým ľuďom, ktorí sa to pýtajú, že ale to nie je nutnosť, mne je dobre, hej, že toto je tiež akože voľba, však mohla som mať deti už, ale ani s jedným tým partnerom by som nebola a proste je to aj takto v živote a je to v poriadku. A ja teda, neviem, sa tým netajím, že aj by som niekoho chcela, ale si myslím, že nie za každú cenu. Ale hej, mám pocit, že ženy to v tomto majú ťažšie. Mm-hmm. Vieš, že či si slobodná, či si vydatá, alebo že proste pribrala si, nepribrala si. Vieš, že vždycky nás hodnotia úplne inak ako mužov. Muž len dojde a všetci sú, že jej, no dobre. Došiel po svojich, vie sa podpísať. Došiel po svojich, šikovný je, jak sa hovorí. Dostane viac peňazí za rovnakú prácu. No a vieš, s tým si počkaj, ale aby sme teda zvážnili, s tým si mala niekedy skúsenosť, že by tvoj, ja neviem, nejaký mužský kolega dostal viac peňazí za tú istú prácu? Vieš čo, ja si myslím, že v biznise tí muži majú iné postavenie ako ženy. No, tak to nechcem to generalizovať, nie je to tak, ale stretla som sa s tým, že napríklad aj napríklad z tých manierov alebo z toho správania, že muži si môžu dovoliť oveľa, akože násobne viac ako ženy. Konkretizuj. No napríklad, že keby som ja napríklad na niečo nadávala, objektívne, pretože je málo času a je to stres, ak veľakrát vieš, že ideš naživo, ľudia na ťa kúkajú, všetko sa mení a ty zhysterčíš, tak si proste hysterka. Máš nálepku. Keď to spraví muž, tak je to, že jasne je nervózny. A takto sa to ťahá a to je v rôznych, podľa mňa, situáciách. Mm-hmm. Ja som to zažila tiež, že preto sa pýtam, že ten muž ešte, keď som robila inú, trošku inú prácu, tak som zistila, že vlastne kolega za tú istú robotu dostáva viac peňazí. Ale zase bola to pre mňa dôležitá skúsenosť, lebo potom som išla za našim šéfom a som mu to povedala a ten to asi za 30 sekúnd opravil. Takže, to je skvelé. Takže to bol ten pozitív. A výnimočné asi. A výnimočné, preto si uvedomujem, že to nie je úplne samozrejmosť a chcelo to obrovskú guráž odo mňa, alebo tak sa na to naladiť, že vôbec som to išla riešiť, lebo som si myslela, že a veď, ako možno na to dojde sám. Ja som minule dala také, tiež som sa tak posmiela, lebo ja som nikdy nejak nevnímala toto, ja som to vždy mala pocit, že všetko je OK, rovnocennosť, ale možno posledné 3 roky taká malá feministka vo mne sa zabudila. A minule sa ma niekto pýtal, že koľko ti dáme za tú prácu, proste nejaký kšeft to bol, ja že no toľko isto, koľko môjmu kolegovi, vieš. Mm-hmm. A oni boli, že čo, ja že robíme rovnakú prácu, tak mi dajte rovnaké peniaze ako jemu, že proste, že nebavme sa o tom ani. Mm-hmm. No, musíme byť priamo. Bol to môj muž, keď ste moderovali social? Preboha, nie, to by nedorovnali, jak sa hovorí. Milujem, keď sa po náročnom dni
osprchujem, spravím večernú rutinu pleti a zvalím sa do postele, kde ma čakajú nové, čerstvo vypraté, voňavé obliečky. Zbožňujem ten pocit. Uprednostňujem našu slovenskú kvalitu s rýchlym doručením a preto si tie svoje vyberám na emi.sk. Obliečky, vankúše, papulony, matrace, plachty, deky, prehozy šijú aj na mieru. Skvelé. Na emi.sk nájdete kompletnú výbavu domácnosti na jednom mieste. Nakúpite rýchlo, výhodne a z pohodlia svojho domova. Tieto obliečky si zaručene zamilujete. Viac na emi.sk. Ty si povedala, že si začínala pri stand-upe, ale dnes už stand-up nerobíš, lebo máš stres z ľudí. Som ťa počula to povedať u Jana Krausa. Mala som veľký stres ľudí, ale myslím si, že preto som vlastne rozmýšľala, iba tak premostím k tomu, lebo mi volali mi z Gunagu, že či nebudem ako keby hrať v hre Nízkotučný život, ktorý je celý o mne teda, ako vidíte. Či sa nebudem alternovať s Peťou a ja si hovorím, že fuha, zasa ľudia, že to je proste to isté, že proste pred živým publikum niečo robiť, lebo tá telka je super, lebo tam ste taký, akože ja viem, že to všetci vidia, ale ja vás nevidím, čiže je to v pohode, že mám pocit, že telka je v tomto super. No a preto som rozmýšľala, či ísť do toho divadla, lebo toto ma najviac zdesilo, že živé publikum, nerobí mi to dobre, som z toho vystresovaná. A tým, že som to urobila a že som tam s ľuďmi a že to nacvičujeme a že viem, že tam nie som sama, aj keď sú momenty, kedy akože sama som na tom pódiu, tak mi to robí, že oveľa lepšie. A ten stres vôbec nie je taký, ako keď som kedysi pred tým stand-upom mávala. Čiže myslím si, že tiež mi bolo treba nejaký tréning potom, ako som mala takú strašne dlhú pauzu. Môj muž povedal, že ty si jedna z najvtipnejších žien, aké pozná, a ty si na to povedala, že ale nie pred ľuďmi. Tak ako to teda je, že ako môže byť človek, aj si povedala, že kde si, že si viac introvert ako extrovert. Mávam také, áno. Mávam také obdobia. Raz si introvert, raz si je extrovert. Nie, že potrebujem takto. Zle som sa asi vyjadrila, lebo to bolo presne to, že dobíjam sa v samote. Nedobíjam sa medzi ľuďmi, hej? Že proste, keď som stále medzi ľuďmi, tak som taká, že OK, teraz už chodite, prosím vás všetci preč. Už to nie proste, je na vás, to nie je na vás. Nie teraz tu na vás, hej, doma, keď som napríklad. Že už treba proste návšteva, aby odišla. Takže ja už pyžame, normálne, že masku si robím, ľudia sú tam, ja že ne, už chodite domov. Toto som myslela, že introvert, ale vtipná v tom, že ja totiž to milujem moji kolegovia veľakrát. Aj teraz, keď som v inkognite a tam Mišo a Čeky, oni 500 storiek zo života a strašne ma na tom baví a ja si hovorím, že ale ja nič nemôžem zo života povedať, lebo všetky moje storky sú že totálne nevhodné. Nie, že do 18, ale že do 28 rokov. Väčšina proste bizarností je, keď sme sa že totálne ožrali, čiže tiež to nemôžem povedať, lebo proste všetci budú myslieť, že som ožratá stále, vieš? A ty si pritom len väčšinou ožratá a nie stále. Pritom okay. Ja som 2 roky nepila, halo. Aha, aha. Teraz už pijem, takže pohode. Takže už je dobré. To dnes prišla. Prečo som dnes prišla. Ale nie, čiže väčšinou som taká, že je to dosť nevhodné a že viac tak. Myslím si, že tak a so Saifom je to iné, lebo my aj troška tak pohejtíme, aj sa posmiejeme, aj taký ako nekorektný humor, tak ja sa vždy smiejem s Saifovi, že budeme canceled proste, že ja keď by som povedala niekedy niečo, čo ma napadne, tak už som zrušená dávno. Dobre. A aký teda je humor, ktorý tebe najviac vyhovuje? Vy ste veľkí kamaráti aj s Ferom Jokom, on má nejaký typ humoru, potom sú samozrejme zase nejakí stand-upisti iní. Čo je to, čo teba vždy zaručene pobaví, okrem môjho muža, samozrejme? Áno, podarí sa mu občas. Ja to mám také rôzne, no zrejme škodoradosť. Ale inak si veľmi dobrý človek, citlivý. Ale som. Ale keby náhodou si sa potkal o schodík, nebudem vážna. Proste, tak ti poviem. Vážne tlieskate mojej potenciálnej akože nehode? No, čiže takže škodoradosť, áno, že keď sa niekomu niečo áno, stane. Áno, tak že áno, najprimitívnejší typ. Tak už chápem, že nemôžeš sa úplne v plnej kráse akože prejaviť v inkognite. To je to tajomno. Ktoré pozerajú 60 plus dámy pri žehlení. Ja naozaj, ja vždy kalkulujem a potom som celý čas ticho a hovorím si, Eva, toto je že mizerný výsledok, že toto je práca, že musíš vykonať niečo, aby ťa zavolali aj na budúce a ja som ticho, lebo všetko, čo ma napadne, že toto nemôžem. Ježiši, toto nemôžem. Toto bude pozerať babka, toto vôbec. Čiže áno, takže keď ma uvidíte na obrazovkách a budem že veľmi ticho, je to preto, že predúmiem, ktorú historku môžem reálne povedať. A keď sa pozeráš spätne na tú Evu, Evelyn z tých Kún, lebo veď Kúny teba preslávili. Čo je v poriadku, veď akože ja, moja prvá reportáž bola o zmrzline, ty si mala Kúny, všetko je niekde started vo vesmíre. From the bottom. Now we're here. Super, gratulujem nám. Ale keď sa pozrieš na tú Evelyn a pozrieš sa na tú Evelyn dnes, tak čo je najväčší rozdiel v týchto dvoch ženách?
ťažká otázka. Uh-huh. Ty filozofka stará. Stará? Stará, akože filozoficky stará. O rok mám viac ako ty. Nie, akože, nie že stará, ale akože, no, veď Chápem. Počúvaj, dneska som bol celý deň sama, tak sa mi ťažko vyjadruje. Ja som videla ináč na internete také video, že také, že keď si dlho doma sám, že spraviš iba, že aby si vedel, ako znie tvoj hlas, tak toto som ja dneska iba príma, že alebo si začne spievať a oči, lebo ja reálne si hovorím, že Evi, ty si dnes nepovedala ani slovo, lebo som s nikým nevolala. Úplne celý deň som si iba tak vibila sama doma. Čiže prepáč, že sa moje vyjadrovacie schopnosti, je to preto, že žijem sama a... Naše životy nemôžu byť rozličnejšie. To je veľmi, veľmi vtipné. No, takže pýta, no, vidíš? Eva iná, Eva Kuni a Eva dnes. Vieš čo, dnes... Môže to byť aj, že máš inú farbu vlasov, je to v poriadku. Halo, som Ríšavka. A to je kvôli filmu? Áno, to je kvôli filmu, lebo hrám tam s Kubom Pracharom, Tárik. A aby sme neboli takí, akože si podobní, lebo sme mali podobný typ vlasov, tak ja, že dobre, budem zrska. Ináč pozývam vás do kín. Kedy odprezentuj si. Áno, film Všichni za jednoho, mluvím tam po česky. A nedabujú ťa? Nedabujú ma, lebo som sa naučila češtinu. No, teda uvidíme. Ale váš, nežíkej. Keď ma budete hejčiť v januári, tak uvidíme, že či som sa naučila. Ty ano, si myslíš, že sa naučila, jo? Jo, ne, ja sa normálne naučila. A mluvila tak. No. Všichni za jednoho v januári v kinách, príďte. Príďte, áno. Bude to taká crazy komédia o team buildingu, čo si myslím, že každý z nás zažil. Sit down s Veronikou. Každý inšpiratívny človek, ktorý zavítal do Sit Down, dostal v nejakom bode príležitosť. Rozvíjal svoj potenciál a pracoval na svojich schopnostiach. Takúto príležitosť sa zaslúži každé dieťa. A preto je dôležité, aby malo rovnocenný prístup k technológiám a nadobúdalo digitálne zručnosti. Prihláste svoj projekt digitálneho vzdelávania do grantového programu Nadácie Orange a prispejte k digitálnej budúcnosti pre každého mladého človeka. Prijímanie projektov trvá do 17. októbra na www.nadaciaorange.sk. Ty si spomenula, že je v tebe malá feministka, ale spomenula si to s takým akože ha. Je v tebe naozaj feministka? Si ty naozaj feministka? Teraz všetci tak, že doprčiť, už sme naspäť. Asi som. Uh-huh. Čítala som jednu knihu a napísala to, neviem, určite si ju podľa mňa ty čítala, lebo ty podľa mňa všetko čítaš. Všetko. Aj obaly, potravy. No. Lebo nie, akože to som ti chcela dať, že to nebol hej, to bol kompliment, lebo ty si tak akože, vieš, na úrovni. A ona robila v Google strašne dlho a ona napísala knihu o tom, ako sa vlastne je pohľad na ženy po vedúcich, áno, po vedúcich. Ja som to hovorila a je to pravda. Lean In sa volá tá kniha. Samergová. Uh-huh. Presne hovorila o tom, ako je iný pohľad na ženy vo vedúcich pozíciách ako mužov a tak. A mňa to úplne prekvapilo. A asi preto som sa dostala k tej knihe, lebo som to začala vnímať. Akže máme úplne iné pozície ženy a muži a je pre nás množstvo vecí ťažkých. Vieš, že ako keby, že mňa sa to tak neukazuje. Vieš, že ja to len počúvam a nejak ma to tak akože polo začalo iritovať. Takže preto hovorím taká malá, lebo ešte to nie, teraz akože nepúcham do hrude, že teraz poďme bojovať, alebo ja neviem čo, lebo musí sa to nejak tak usedieť a musím si sa s tým tak akože postotožňovať. Ale nemusíš sa mi ospravedlňovať, to je úplne v poriadku. Ja nie, akože ja sa neospravedlňujem, to iba lebo... akože sama pred sebou si tak hovorím, že vlastne kde stojím v rámci tejto témy, ale samozrejme, že som... Lebo ja si práve, že myslím, keď aj kľudne, aj keby si povedala, že nie si, alebo čo, môžeme sa baviť, nebudeš mať pravdu, ale môžeme sa baviť. Ale vieš, že tam by podľa mňa v tejto téme, tá téma má na Slovensku ten feminizmus, rovnoprávnosť, rodová rovnosť, akokoľvek to nazveš, má veľmi zlé renome. Je to také, že strašné. Feministka fúzi, spotená, strapatá, neholí si nohy a kričí. Hej? Že to je zhruba taký obraz vo väčšinovej populácii, nemyslím si, že tu v tejto miestnosti. A že nesmierne by sa tam hodil niekto, kto to bude komunikovať s takou akože nadhľadom a s humorom. Presne. A mala by to byť žena. Takže ja ti iba dávam, že keď niekedy budeš sama doma zavretá a nebudeš hľadať niekoho na boskávanie, tak takže by si sa mohla nad týmto zamyslieť, vieš, lebo si myslím, že v tebe by sa tak pretli tie rôzne priesečníky a mohlo by to mať dobrý efekt. Určite áno, ale ja si myslím, že takéto veci sa musia komunikovať presne kvôli tomu, že je takýto pohľad na feministky veľmi citlivo. Vieš, že ja mám pocit, že keď chceme tu robiť nejakú revolúciu, ja vidím, že do toho idú ľudia aj s dobrou myšlienkou hrozne agresívne. A mne to vadí, aj napriek tomu, že s nimi súhlasím. A preto asi o tom nehovorím, lebo to je to uloženie, aby som to dokázala odkomunikovať tak, aby to ľudia pochopili, aby to nebolo agresívne, lebo neviem, proste to není nejaký štýl, ktorým by som chcela ísť, vieš, ako veľa vecí, no.
Rozumiem. A voľby, alebo politika, alebo tieto veci komunikuješ, budeš komunikovať, alebo radšej nie? Akurát, vieš čo, určite potrebujem vyzvať ľudí, aby išli voliť a akurát zajtra ideme s Ferom natočiť nejaké video, mm-hmm. aby sme podporili to, čo si my myslíme, že je správne. Počkaj, voliť alebo nejakú konkrétnu voliť voľbu? Voliť aj ako keby možno nejak kriticky ukázať, ktoré sú tie veci, s ktorými my nesúhlasíme. Ja napríklad som teraz prestala úplne to sledovať, že normálne som sa vypla zo sociálnych sietí, akože v zmysle tom, že nekúkam, aká je tá situácia, mne to hrozne dokáže položiť a ja chápem, prečo sú ľudia strašne nahnevaní, a lebo je to proste, sme na mieste, kde máme byť nahnevaní a proste smutní, ale mňa to fakt, že strašne deprimuje, ale minimálne viem, kde ja stojím, ale nemôžem to nám teraz správy, vôbec nemôžem čítať, lebo ja by som sa zbláznila z toho. Uh-huh. Čo asi chápeš, lebo sa asi z toho zbláznevame všetci každý deň. No. Rozumiem, ale teda budeš mať takýto nejaký apel na verejnosť, aby išli voliť. A ako sa ty vyrovnávaš s tým, že ak takýto apel urobíte, tak môže prísť nejaký hejt, nejaká časť spoločnosti ťa môže odsúdiť, prípadne byť veľmi nepríjemná. Zase nechcem to tu teraz úplne rodovo meniť alebo deliť, ale tie výhrážky ženám alebo tie hejty ženám sú iné ako hejty mužom. Vieš čo, je úplne jedno, čo spravíš, lebo vždy ťa bude niekto hejtiť. Mm. To je zákon. To som pochopila za tých XY rokov, čo robím to, čo robím. Ja nemusím spraviť nič. A aj tak je proste miliarda ľudí, ktorí ma nenávidí len preto, že som. Takže to je úplne jedno. Čiže ja som to prijala tak, že a už dlhodobo, že proste ja robím, čo chcem a keď s tým nejak nesúzniš, tak sleduj niekoho iného. No ale to je, prečo si ty pre mňa a prečo sme ťa aj zavolali dnes, že ty si pre mňa veľmi inšpiratívna v tomto prístupe, že ty aj pomenuješ nejaké svoje podľa teba nedostatky alebo podľa teba nejaké veci, ktoré na sebe by si chcela meniť, hej, že hovoríš o svojej postave, ktorá je podľa mňa úplne krásna a nič netreba meniť. Ale teda hovoríš, že stretli sme sa s Evelyn pred asi 2 týždňami a asi druhá vec, čo si mi povedala, je, že chudneš. Vieš, že ty to tak akože... Ja celá životne, halo. Hej. Evelyn, chudnutie Kramerová. No. Tak by ale že sa vieš podľa mňa s takou nadsázkou zhodnotiť a že podľa mňa si na takom správnom mieste a že mnohé ženy sa v tebe aj preto vidia, preto sú im sympatické tvoje podcasty s Petrou alebo tvoj Instagram alebo tvoje herectvo alebo tvoje moderovanie, pokiaľ vieš, čo moderuješ. Vieš, že to sa teším, ďakujem, že to hovoríš. Že aby si nemala pocit, že teraz sa tu vrtám v tvojom psyche, lebo chcem na niečo nejaké zlé upozorniť alebo ti vynadať. Vieš, ja mám toľko terapie za sebou, že vŕtanie sa v mojom psyche už je vlastne koníček, by som povedala. Takže okay. Je to úplne v poriadku. Uh-huh. A mám tu poznámku z rešeršu, ale ja som naozaj málo spala. Má rada porno a skutočné paničky z Atlanty a New Yorku. Nemá rada kozí syr, lebo tam cíti vemeno. Tak ja už neviem, že odkiaľ? Kde si ty robíš rešerš? Dobre, no, refresher otázky. To s tým kozím sírom je pravda. OK. S pornom to máš odkiaľ? To bolo v refresher, nejaké ste boli s Ferom v nejakých otázkach a odpovediach. Dobre, teraz... Je to pravda, kričí tam. Teraz tak rozmýšľam, že však, videli ste to niekto, že som si to nevymyslela, no? Ja teraz mám všetko zatrojované, novinárka. Teraz ľutujem, že nepozerám veci, v ktorých som a asi začnem. Lebo ja mám pocit, že to je iba pre tento moment. Tu sa to deje a to je presne o tom hovorím. Potom to ide von a ja o tom ani neviem. Dobre, ale kto nemá rád porno vyslovene? No zdvihnite ruku. Aha. Ale... Takže už chápeme, prečo... Chápem, prečo sem chodia, áno. Hej, no a čo bolo ďalšie, čo si to... Takže kozí syr nemáš rada, nie, lebo tam cítiš vemeno? Odporné, nie. Vôbec to nepríjmam. Dobre, a skutočné paničky je reality show, ktorú pozerávaš, áno? K tomu sa s najväčším úsmevom priznávaš. Áno, dobre, guilty pleasure. Mm-hmm. Proste, keď som unavená a neviem, kudy kam, pozriem si skutočné paničky z Atlanty, lebo je to, že 10 extra bohatých žien, ktoré majú iba problém, kde vypijú víno a s kým sa pohádajú. A mňa to, že hrozne baví a že toto je niekoho naozaj život. A vlastne, prečo sa trápim? Hej? A že môžem na to ašpirovať ešte. Áno. Áno, presne víno tak. Máš a ostatné už sa dorieši. Dobre, a teda k záveru BD ako na tom? Už je zariadený? Počúvajte, v živote som nepočula toľkokrát frázu, no to sa nedá. A začínam z toho šedivieť, čiže som aj celkom rada, že som zmenila tú farbu, lebo už by ste videli tú striebrovlasú Evelyn. Ja sa zblázním. Ja som normálne... Mne nerobí problém, že som single. Teraz, keď prerábam byt, som pochopila, že nie. Už chápem, na čo je dobrý muž, že asi to pomeria, asi to urobí, asi to vybaví, asi tam zavolá. No, tuto zle publika, že no, neviem. Mne to išlo v hlave a vy ste to povedali, ďakujem. Tak. Povedzte mi viac o tom, nech nemám zlý pocit. Lebo ja hneď obedia, že ja som žena, samoživiteľka, ja nevládzem. To tu vybaví samoživiteľka samej seba. To je dosť.
A teraz, dobre, poviem vám pravdu. V útorok som sa na mňa dorevala jak divá svinia. Keď odišli robotníci, ja už som mala takto na krajičku, lebo toto bude nevadí, možno aj 5 minút to bude dlhé. Počúvajte, nás. Prišli proste, to je, no veď nebude, skráčim to. Jednoducho prišli kuchyňari, mám, stojí mi korpus kuchyne už 2 mesiace. Došli to dorobiť, ja že je super, super, už budem mať kuchynu a celá som sa na to namotala, bývam inde, vie, že v kufri mám veci, vie, že nie si vybalená, no proste hrozný život. Existenčné problémy. White people problems. Nemá hotový byt v centre Bratislavy. Prepač. No prepáč, proste, nemáš tú kuchyňu. Kuchyňa proste, že sporák je napravo a oni, že chladnička sa bude otvárať naľavo, hej? Ja, že v ktorej galaxii je v poriadku, aby chladnička sa otvárala do chodby. Joj, no ale to mi, to sa nedá inak. Ja, že veci to boli pred 2 mesiacmi. No ale ja neviem, slečna. Ja, že dobre, nevadí, Evi, predýchajte, že prosím vás, skúste. Stále som bola milá, hej, 9 hodín ráno. Potom prišli s vyrezaným kameňom, ktorý stal bambilión, ktorý samozrejme som musela 700 divadiel v Komárne zahrať, aby som si ho zaplatila. Máže 500 predstavení v Komárne a ja, že OK, tak mám na polku kameňa. A zrazu vidím, že je vyrezaná iba jedna diera na elektriku. Ja, že no tak prosím vás, za ten kameň to už sa nedá nejak. Nie, veď tu ste chceli iba jednu zástrčku. Ja, že do kuchyne, čo mi všetko treba do kuchyne? Ja, že OK. Dobre, nevadí, tak zruším kanvicu, telefón, vlastne kávovár, všetko zruším. Nevadí, bude pekný kameň. Dobre, toto bola druhá vec. Potom bolo, že tak namontujte prosím vás aspoň umývadlo. No, dobre, ale nemáte tu sifón? Ježe, jakže nemám sifón? No, ale k tomu umývadlu, nejde sifón k umývadlu? Ježe, jakže nie, veď som si ho kúpila. Ale ja aj to v katalógu bolo napísané, že bez sifónu, to vy neviete. To si vodára zavolajte. A ja, že A už mi, ja už som cítila, ja som cholerik, ja cítim, keď už to na mňa ide a že už je zlé, hej, keď sú ľudia okolo. A ja vrajem, dobre, okej, okay, Evi, pôjde kľud, pôjdeš kúpiť sifón, whatever. A prosím vás, tú rúru by ste mi mohli, no ale to my nemontujeme. To vám nepovedali, že my nemontujeme spotrebiče. A ja, že a to si mám ja zmontovať spotrebiče? No ja neviem, my to nemontujeme, to máte na zmluve. Ja, že na akej zmluve, kde to bolo napísané? A potom ešte, že tak indukciu môžete položiť a to my nerobíme, ak máte krátky kábel na indukciu. Čiže bolo 10 hodín a 30 minút a toto všetko ja som strebala, dohročila, ja som, komu mám zavolať, aby mi pomohli? Ja som takto tam zjapala, ten robotník na mňa pozrela, že pani, ja neviem, mne to nepovedali. Ja potom, a teraz výčitky svedomia, že prepáčte, že na vás kričím. A on, že pohode. Čiže ja som, vlastne táto atmosféra bola v mojom byte, hej. No, do toho mi montovali schody, hej, čiže milión prachu, do toho proste záclony, ktoré som ja sama merala, aby som ich skrátila. Jože, ja to pomerám, nechajte tak, ja to pomerám. A zmerala som ich asi o 50 cm kratšie, čiže mám 7 osminkové záclony. Normálne, že crop top na okne. Normálne, že to nemá, že žiaden zmysel. A hovorím si, že Evi, teraz sa môže hnevať už len sama na seba. Tak odišiel robotník a je, že prosím, už môžete ísť. A už som cítila, že už ide mi do revania, takže som sa dorevala jak svinia z tej prerábky. Čiže áno, luxusný byt v centre mesta, ale toto sú skutočné emócie z luxusného bytu v strede mesta. Mám žalúzie z IKEA, takže taký luxusný zase nebude, jak sa hovorí. Takže toto je môj príbeh bytu, čiže keď mi niekto povie, že ježiš, nemôžem hrešiť. Myslím si, že podľa intenzity reakcie mnohí a mnohé zariadovali byt a vedia sa s tebou sotožniť. Ano. Takže je to úplne v poriadku. Takže naozaj mám len jeden život, nie som mačka a už nikdy to nechcem zažiť v živote. Takže už tam skonáš v tomto byte. No nie, tak predpokladám, že bude mať frajera, ktorý bude mať svoj byt. A nebude treba prerábať. A ja som sa ťa chcela opýtať, že aké sú tvoje ašpirácie do budúcna a ty si mi to zodpovedala, takže v zásade ti už môžeme len zatlieskať a držíme ti palce. Ďakujem vám krásne. S tvojou reholou. Evelyn. Ďakujem, ďakujem. Ďakujeme ti, tento potlesk je tvoj a bude trvať, až kým neotancuješ. Dámy a páni, dovolte mi vás pozvať na ďalšie predstavenia sit-downu s Veronikou. Jedno sa odohrá v Žiline a hostiami budú herečka Gabika Marcinková a moderátor, influencer a manžel Matej Sajfa Cifra. A bude to 23. októbra a v Bratislave budeme 29. októbra s hostiami Zuzana Kovačič-Hanzelová, novinárka a Viktor Vince,
moderátora Čerstvý otec. Lístky nájdete na sitdownsveronikou.sk. Budeme sa na vás tešiť. Sit down s Veronikou.